Spoločnosť Geostav Detva s.r.o. pôsobí na slovenskom stavebnom trhu ako renomovaný a stabilný partner už od roku 2005. Firma sa špecializuje na komplexnú realizáciu stavieb, pričom jej hlavnou doménou sú precízne výkopové práce a zemné práce, úpravy terénu a budovanie inžinierských sietí, konkrétne komunikácií a kanalizácií. Vďaka modernému strojovému a vozovému parku zabezpečuje aj spoľahlivú prepravu sypkých materiálov a prepravu stavebných strojov vlastnými mechanizmami. Výnimočnosť firmy spočíva v jej schopnosti pružne reagovať na individuálne požiadavky klientov a v poskytovaní vlastného servisu stavebnej techniky, čo zaručuje maximálnu efektivitu a plynulosť prác bez zbytočných prestojov. Geostav Detva spája dlhoročné skúsenosti s odborným tímom pracovníkov, čím garantuje vysokú kvalitu prevedenia pri každom projekte. Svojou činnosťou úspešne buduje stabilnú pozíciu a rozširuje zoznam spokojných klientov po celom Slovensku.